Čauky. Pozývame vás Na tábor, ktorý sa uskutoční v Zubaku, okres Púchov, 27. júla až 2. augusta. 2015. Takže príďte. Všetky deti od 9 do 15 rokov. pozývame. Na tábor? všetkých. Deti. Aj animátorov. Bude tam zábava. Bude tam kopec zábavy. Spoznáte nových priateľov. Bude skvelé jedlo. Od kráľa. Tak určite. Mňam. Zažijeme, čo sme ešte nezažili. Uvidíte, čo ste ešte nevideli. Vyšľapete si pekný kopec. A budete počuť, čo ste ešte nepočuli. Prežijete týždeň bez Wi-Fi a mobilu. A prežijete týždeň so mnou. Bude aj skvelá diskotéka. A množstvo iných vecí, na ktoré sa veľmi tešíme. Bude tam kopec zážitkov. To sme už povedali. Takže príďte. Možno sa aj osprchujete. Iba že bude. Iba že bude.